Radostná správa. Nad ránom sa narodili historicky prvé české petorčatá. Nemocnica v Prahe sa na pôrod pripravovala celý mesiac, no a dnes sa na sále stretlo až 40 špecialistov. No, je tam jedna holčička, takže jenom jedna Tereska a zbytek jsou kluci, to je Michal, Daniel jednovaječný a Martin a Alex. Jsou zdraví, vážili každý přes kilo. Tak takéto boli prvé reakcie dnes už 6-násobného otecka z Milovíc. Z krví má podľa vlastných slov panickú hrôzu, no celý pôrod cisárskym rezom ustál statočne. Ne, ja som sa jenom koukal, som sa hrozne bál. Pri jedinečnom pôrode sa na sále stretlo 40 špecialistov. Všetci boli rozdelení do tímov a svoje úlohy mali vopred poriadne nacvičené. Je podobnosť výskytu takto mnohočetného tehotenství spontánne vzniklého je cirka 1 na 48 miliónu tehotenství. Ten výkon trval zhruba hodinu, hodinu a půl. A probíhal podle našich předpokladů, neměli jsme zatím žádnou nějakou zásadní komplikaci. Bábetka hneď po pôrode umiestnili na jednotku intenzívnej starostlivosti. Ich stav je zatiaľ dobrý a ak sa nič neskomplikuje, o 3 týždne budú doma. V rodných Miloviciach dostanú nový byt a mamičke budú s opaterou pomáhať vždy dve opatrovateľky. No a na záver ešte reakcia otecka, ako sa chystá bábetka osláviť. Ani moc ne, jenom si dám 5 panáčků a to je všechno. Simona Mikušová, televízia Markíza.